2009. Slovenské kapely v roku 2009 vydali výborné albumy, ale aj vyrazili za svojimi fanúšikmi. Niektoré zorganizovali dokonca veľké koncertné turné. Aj na Slovensku sa za dobrou hudbou chodí do klubov. Aj kapela Longital má za sebou búrlivý koncertný rok 2009. Ako ho hodnotíte z pohľadu koncertov vašej kapely? No super rok to bol. Dobre sme si veľa zahrali. Mali sme cieľ spraviť 90 koncertov, nakoniec to bolo o niečo trošku menej. Ale prekonali sme aj svoj vlastný rekord. V októbri sme urobili 20 koncertov za mesiac, tak to bolo perfektné. Keď sa koncert nerozbieha dobre, je to výzva. A taký koncert, keď dobre dopadne, tak to je veľká odmena. A my sme sa už tak celkom aj dobre naučili, že už hráme viac koncertov ako skúsenosti. My sme to niekoľko rokov tak rozlišovali, že toto bol koncert a toto nebol koncert, to bola skúsenosť. A dali sme si také predsavzatie, že bude čím ďalej, tým viac koncertov a menej skúseností a tento rok boli samé koncerty. Počas veľkej hospodárskej krízy v Amerike v 20. rokoch minulého storočia boli plné kina. A my sme mali návštevnosť výbornú. Takže ak to bolo vďaka hospodárskej kríze, tak nech ešte s nami chvíľu takto vydrží. Aj kapela Talk Show koncertovala v roku 2009 a majú celkom príjemné zážitky. Stručne, ako by ste to tak z brusu a zo ostra charakterizovali ten rok 2009 z koncertného pohľadu? Tak veľmi úspešne máme za sebou dve turné. To bolo, že jar a neskoršie jar, nejaké letné festy. Pomenej, lebo sme nahrávali, dohrávali album a teraz koncerty. Stalo sa vám, že ste aj nemali ľudí minulý rok na koncerte? Stalo na turné s Soulmride a Baby Barmanmi sme nemali ľudí v Nitre. Pamätáš si, to bol ten zúfalý koncert. Tam bolo asi 6 ľudí. To bolo v tej pekárni, jasne. Ne pekárni, to bolo to bolo v nejakom klube, nie. To bolo v tom metalovom klube. V metalovom klube a bolo to fakt asi 6 ľudí vrátane obsluhy. Hej, bolo to vlastne, zúfale. Predskakovali ste vo Viedni, zažili ste asi celkom zaujímavý koncert. Aké to bolo? Ako sa to dialo a vôbec ako sa to stalo? Ako ste sa k tomu dostali? Vlastne nám sa ozvali vlastne z The Horror, vlastne z ich manažmentu. Poslali sme nahrávky, oni hneď odpovedali, že jasné, že sa im to ľúbi, takže to berú. No a... To som náš manažer kúzelník a neviem, ktorý kecal, ale... Bola to viac menej náhoda, alebo nejaká dobrá konštelácia hviezd. A koncert bol fantastický, bol to menší klub a asi 500 ľudí, cca. Bol plný a aj tá odozva bola dobrá, takže dobre sa hralo a chlapci z The Horrors dokonca sa boli pozrieť a celý čas pozerali na nás spoza pódia, takže super. Pre mňa je dobrá odozva, keď človek nerobí toto na koncerte, že? Ale keď sa trošku hýbe a vidno, že tú hudbu vníma a nejak reaguje na to. Na koncertné pódia v roku 2009 vyliezol aj Peťo Tázok. S Karaoke Tundrom absolvovali československé Podivné priateľstvo túr, no a podľa vlastných slov hamblivý Peťo Tázok alias Bene vystúpil aj po boku Tomáša Hudáka, s ktorým nahral skladbu Vlastenecká. Najviac ma unavujú rozhovory, no offense, len ja som strašne mlkvý a hamblivý človek a nerád poskytujem rozhovory jedine cez e-maily. A toto je pre mňa tá najhoršia časť toho všetkého. No a živé vystúpenia potom ako prebiehajú, keď si taký hamblivý? Tam to funguje inak? Tam to funguje inak, lebo viem, čo mám rozprávať. Aha, a nestane sa niekedy, že nevieš, respektíve, že sa niečo popletie? Ako stáva sa. A potom to nejako zahrám, respektíve občas si aj vypomáham laptopom, kde mi behajú písmenka. Daj nejaký top koncertný zážitok roka 2009, niečo, čo ti teraz napadne, čo ti utkvelo v pamäti? PKO. Tam rezonovalo strašne veľa vecí, aj to, že naši poprední kašľú na ten 17. november a v tom PKO práve bolo vidieť, že obyčajní ľudia, ako samozrejme v úvodzovkách, nekašľú na ten 17. november a jak som sa tam prechádzal, či už pred koncertom alebo po koncerte, bola tam veľmi dobrá atmosféra a vážne, že Mišo spravil veľmi silnú vec. Takže PKO kvôli tomu všetkému, aj tomu pozadiu, že tí hore na to kašľú.
Aký mali koncertný rok Kvety nikotínu? Ako by ste to najskôr tak stručne zhodnotili, to, čo je za vami? Koľko ste to odohrali a aké to bolo? No my máme tak 20 koncertov ročne priemerne stále v podstate, ale teraz sme mali turné k albumu Lesostepiam. To bolo na jar a potom sa to trošku zviezlo až do tej jesene. Na koncerty vyberáme skôr tie svižnejšie pesničky, no, tak aby zase tam nezomreli všetci tí ľudia na tom koncerte. Na východe je to také pozitívnejšie, tí ľudia sú takí otvorenejší, či ako to povedať, koncertom, podľa mňa. Ale inak je to hore-dole po mestách. V malom meste môže prísť 100-200 ľudí na koncert a vo veľkom môže prísť 50. Aký bol váš top koncertný zážitok minulého roka? Niečo, na čo spomínate, niečo možno neštandardné, niečo zaujímavé, čo sa stalo? Spomeniete si na niečo také? Čechy. Boli sme na takom festivale v Čechách. Ako sa volal ten festival? Festival Čtveřec. Tam to bolo vyslovené taký malý rodinný happening. To ani není, že festival. Bol tam kompakt nejakých 100 ľudí na relatívne veľkom priestranstve a proste každý sa tam poznal už pomaly potom s každým. Čiže to bolo veľmi príjemné. A položené to je v Českom Švýcarsku, čo je pri nemeckých hraniciach a nádherné prostredie.